5. základná škola v Michalovciach sa intenzívnejšie zameriava aj na plavecký šport. Rozhodli sme sa založiť tieto triedy v roku 2006, pretože sme mali veľký problém s naplnením športových tried ľadového hokeja, ktoré sa tradujú už dlhé roky na našej škole. Chlapcov je málo, vieme, že sú finančné problémy a preto, aby sme triedu zachránili, sme kumulovali tento plavecký šport k ľadovému hokeju. Teda jednotlivé športové triedy sa špecializujú nielen na hokej, ale aj na plávanie. Je ich celkové 5 a sú zastúpené v 5. až 9. ročníku. Samotnému plávaniu sa dovedna venuje 60 žiakov. S našou kamerou sme navštívili tréning piatakov. Po rozplavbe nasledovala pohybová príprava. Narad prišlo aj precvičovanie rôznych plaveckých štýlov. Tréningový proces však pozostával aj z ďalších častí. Zameriavame sa na silu, obratnosť, koordináciu tela, ale najmä na tú plaveckú techniku v 5. ročníku, pretože tá musí byť perfektne zvládnutá, aby sme mohli ísť potom viac do rýchlosti. Plavecké nádeje z 5. základnej školy trénujú aj pod vedením Jozefa Uchaľa a Juraja Vetrecina. Každý tréning musí pozostávať do silovej zložky, vytrvalostnej zložky, kondičnej zložky. Všetky vekové skupiny trénujú 3-krát do týždňa. Vďaka pravidelnému pobytu v bazéne si zároveň osvojujú aj zdravý životný štýl. Radmilu Hajdukovú teší, že medzi michalovskými školákmi je o plávanie z roka na rok vyšší záujem. Ak chcete, aby sa aj vaše dieťa viac venovalo tomuto športu, postup je jednoduchý. V mesiaci marec až apríl prebiehajú plavecké kurzy na školách, kde sa nám zvyknú ozvať učitelia telesnej výchovy, že mám takého záujemcu, ktorý by chcel ďalej u vás pokračovať. Príde k nám na tento tréning, dajme tomu, ohlási sa telefonicky, ukáže, čo vie. Najšikovnejší adepti sa v nasledujúcom školskom roku stávajú žiakmi športových tried 5. základnej školy.